Dobrý večer. Dobrý večer. Vysiela Energy TV Dobrý. ohľadom trvalého pobytu v UK. Tak, jak vám chcem oboznámiť, o mesiac ako bude tá Lisabonská zmluva podpísaná. Ave bežela pod irimeno o papíra, ale najela nič olesta, môžeme sa tým bavili na trvalý pobyt. Bo sa najela máliš kére. A tá budova bude ako v Birminghame Od Ifalela do Birmingham, a tie prezidentské tie rodné listy si môžete vybaviť na oddelenie delegation. takže o majoris, o vybavinkerlo majoris, ola keresne jíla, he mulané jíla. Rodné listy si môžete vybaviť, ako bolo známe pri Lisabonskej zmluve 28. Takže oda trvalý pobyt, lápez vybavinel povyšné hálky, kaj pobul kekiden, lenípen. A ohľadom ešte občanského a vodického preukazu, keď ešte si chce vymeniť, treba ísť na popriadsku. Kunela, kaznela, tuberkulóza. Kde naši džal, mušel da težal som na svoj kazim tuber, asmášno, tuberkulóšno. Mušel da težal, bo kaj se znaleno de, he mušino tel slugadis, bo de chudil i asma. Ste povedali, hej? He. Tak chcem ešte podotknúť, je tu 28, ten list, ako sa bude vykonávať ohľadom registračného oddelenia na Bokátiovej 4. Takže ode denaj so papíris, so za razítkos, he podumo sa báleske, lolo razítkos, hoj má sal infekčnú, hoj pobúke sa, takže nič o lester. A ešte ten trvalý pobyt, ak chcete tu zostať v Anglicku, si musíte najprv preložiť zmluvu o nájomnej zmluve. Takže o penel kanáke, že te sa stiohavi povyšné hágy. Takže ode musím stel sasto a skúšine na tú havi či čučajo čave. Hoj te nič, hoj navea zorálo, hoj bujno, takže nič, o papíra nade, musím stel zorálo čavo. A ohľadom ešte benefitov, Council House a Housing Benefit, keď vám môžem poradiť, je tu jedna taká ako známa pobočka na Krčmerio 9. Takže pena v tumení kanáke, kada vážnova keribenin, hoj kazín ráka, najela mište. Hoj má kohin rákošno, hoj pena zohino, hoj oda teluno sa, rákošno má nič. Takže mau napležal zmysel papíra, bo vade šaj na svoja krele nípen. Takže oda našťada. A čo bolo ako zdieľené na Facebooku, na YouTube a správa, že Slováci pôjdu domov, Poláci, Česi, ohľadom Európskej únie. Nikto tu stadiaľ nepôjde domov, kým bude tu mať výučný list, ostane tu. Takže so po Facebook, po YouTube so či v keren, so od Žuvia pesika v keren, o Murša, že sa ve postaví, len hele mušen sa vi postava. Nenadá na zajminel, naštítel rákošno, tuberkulóšno a smášno. Takže, bohužiaľ, mušen to sasto muž pevno. Hoj tel zorálo. Takže, ade naprežala ani Žuvi zoraj mušen tel muž. Takže, bohužiaľ, šel tel týrešnú muž. Hedžuvi týrešný. Ste povedali. A ešte jedno chcem ako dodať. Ohľadom čo sa deje, čo sa budú ako diať na hranica, pouličné hranice. Iba tí, ktorí budú mať insurance number, tí môžu prísť ako vycestovať do Anglicka a z Anglicka do inej krajiny. Takže opendia kanáke. Preko atári sa džalo dá manuš, mušino pe telel pe a fajlantos, fajlantocis, nanuki, kaj se búča, čuksemi, kaj se veci, pe mušino telel te izin kerelo da kampel. Ona žala mište te izinel,
naprežal nič, ani o Ataris nič, bo musel to ženo fajn z tej izinke, tak bohužiaľ. Žalma. A ešte tí, ktorí tu majú ako držoby, tí tu zostanú, lebo ako hranice ich nebude môcť prepustiť. Kazím prostata vôbec naprežal, maninova kerenera. Kazím prostata. Takže má lehaninova kerna, bo má prostata proste. A hneď plodné džuvia, takže naprežal. Bohužiaľ, prebá činenú javke prejdem džungales, ale naprežal. Bohoda má prostata na peres. A ako bolo známe, rok 2019 bude ako normálne Európska únia ako zlúčená so štátmi. A keby ste chceli tu prísť v Anglicku, budete musieť mať, ako sa to poviem, malý moment, mám tu pod jazykom, generáciu. Musíte tu mať takého známeho, aby vás on išiel prevziať. Takže ko im bude rantos, murs muše, ja som vám depeske ten keren, takže kaj se vôbec naprežama. Vôbec buzeranta naprežama. Vôbec bo sa te iné avri ho iné budala on len na istra, bo berdi avri ho iné buzeranta ide. Ceruská cídlo. A vôbec naprežama buzeranta. Ešte keby ste tu chceli ako pracovať legálne, musíte mať CSS kartu. S tou kartou si môžete ako hľadať robotu a môžete tu aj zostať. A kaj so penas, so mežana, so penas ano dar tenisa, so čilna zo sapúňa. On zistí nena, bo da o sapúni zan domu šurhi. Ta dá vôbec naprežama. To je všetko, ďakujeme pekne, dovidenia. Henla dá im savoro a menažana bo pendel, to im sapúni zan deleste, takže nič. Pajke raz. Dovidenia. Dovidenia.